V dnešnej časti sa pozrieme na to, že čo je to difúzer, prečo používa difúzer, ako používa difúzer a ako vám to môže zmeniť život. Ja viem, tie začiatky sú väčšinou ťažšie, pretože sa meníme z niečoho a ideme niekam. Zvykli sme si na niečo vo svojom živote a teraz zrazu máme v ňom aj esenciálne oleje, aj kadečo iné. Takže buďte k sebe láskaví, netlačte na seba. Venujte si čas a poďme sa spoločne teda na to pozrieť, ako začať. Tento difuzér, ktorý ja držím v ruke, je tzv. Mobilný difuzér, hoci momentálne ho mám na nabíjačke, ale dá sa po nabití normálne odpojiť a viete si ho kdekoľvek zobrať so sebou. Volá sa, že Pilot. Treba vždy pozrieť aktuálnu ponuku na stránke dotera vo vašich kanceláriách, ak ešte samozrejme nemáte veľkoobchodný účet otvorený, kde nakupujete inak s 25% zľavou. A potom máte prístup aj k takýmto fantastickým videám odo mňa, od mojich kolegyň. Pretože informácie sú jedna vec, ale aktivita potom druhá vec, aby sme to naozaj aj používali, aby nám bolo naozaj aj lepšie. Tak potom kľudne mi ťuknite, kľudne mi napíšte pod tento podcast, v ktorom sú v popise všetky kontakty na mňa. Takže nebojte sa, hneď to tam nájdete, kliknite na popis a už rozbalí sa vám ďalšie okienko. Takže máme v rukách difuzér, možno máte aj nejaký iný. Normálne ho, že otvoríte, tu vo vnútri máte takú risku, všade, v každom difuzéri, kde máte napísané, že max doplníte vodou. Čiže difuzér, voda. Dobre? Následne, keď toto máte, tak si otvoríte akýkoľvek esenciálny olej, je vám srdcu blízky. Ja sa idem pozrieť na tento úplne, že začiatočný, najjednoduchší, ale že vo veľkých úvodzovkách, pretože poviete si, že čo, taký obyčajný citrón, ale čo taký obyčajný citrón všetko dokáže, ako obyčajný pomaranč, čo všetko dokáže, obyčajná meta, vôbec by som ich takto nenazývala. Sú to všetko kráľovské esenciálne oleje a zmenia vám život. Ježiš, to krásne vonia. A vždy sa prekvapím. Vždy, že ako super to vonia. Takže máme citrón. A teraz sa ideme pozrieť na to, koľko kvapiek by sme mohli dať. Ja neviem, do takého to dáme 2, 3. Niekomu to bude málo, niekomu to bude veľa. Teraz zavrieme. Máme tu gombík, niektoré má viacej gombíkov, časové timery, svetielka, takže začnite sa s tým hrať podľa návodu. A teraz pozrite sa na tento, že zázrak. A tu začne vychádzať takáto para. Aha, že para. Začne vychádzať esenciálny olej s vodou. Jasne, teraz si poviete, že z biochemického hľadiska, chemického hľadiska esenciálny olej nie je možné zmiešať s vodou. Áno, ale tomuto sa hovorí, že studená difúzia, pretože sa na studeno. Toto nie je zahrievané. A áno, je to v elektrike trošičku, ale v porovnaní. Napríklad, ako ste možno boli zvyknutí, viete, kedysi, že tie také sviečky a vonné lampy a neviem čo. Prosím vás, esenciálne oleje sú veľmi citlivé. Veľmi citlivé. To znamená, oni sa nemôžu zahrievať na 40 stupňov Celzia, lebo potom im nie je dobre. A im, keď nie je dobre, to znamená, že menia chemickú štruktúru. Čiže už sa zmení tá pôvodná molekula. Preto je potrebné mať naozaj, pokiaľ chcete mať zdravší, kvalitnejší život, tak kvalitný difuzér. A kvalitný difuzér apelujem, pretože raz som sa dozvedela, že jedna moja známa mi hovorí, no ale ja ten difuzér už nemôžem používať, Míri, však ale mne to tu kvapká všade, mne to muž zakázal, ja tam musím také nejaké handry dávať. A ja, že čo? Handry? Kde dávaš handry? No tak, lebo to tak tečie z toho. A to máš náš difuzér? Dotera? No, že nie, že to som si nejaký niekde kúpila. Viete, tak ako vo všetkom sú rozdiely. Lebo keď si kúpite takéto kvalitné difuzéry, tak pozrite sa, ako vám to krásne ide, vidíte? To normálne, že takto dohora máte paru. V rámci tejto pary, keďže my sme z koľkých percent tvorení z vody, takže áno, sme kompatibilní a áno, cez náš nos, cez našu pokožku nadýchávame tieto mikrominimolekuly. To nie je jedna molekula, sú ich tam tisícky, ak nie 10 000. A doteraz sa nepodarilo všetkým vylúštiť všetky molekuly, ktoré sa nachádzajú napríklad v takom jednom oleji. No a inak, citrón, alebo teraz ide aj leto, ak nás pozeráte v zime, tak na to zabudnite, môžete stať tam potom klinček, alebo škoricu, alebo zmes On Guard, ale keďže ide leto, tak citrón, peppermint, citronela, lemongrass. A toto zoberte, prosím vás, von na miesto tých hnusných sviečok. Viete, čo sú sviečky? No, také, že akože za A neviete, čo v tom je. Za ďalšie vysvetlili sme si, že tam dochádza k spaľovaniu procesu horenia, aj keby tam bol kvalitný esenciálny olej.
No, je to dobrá téma, že? Ja som teraz taká úplne, že zahmlená v hmle, ale tak užite si to. Lebo treba trošku srandovne, ale aj vážne, aby ste držali pozornosť aspoň chvíľku. Takže, a zase, koľko kvapiek? Dajte 2-3 podľa miestnosti. Ak ste v aute, stačí menej. Ak ste doma a máte 200 m štvorcovú obývačku, tak asi potrebné viacej. Noste si to so sebou. Zvyknite si na to. Hej, že ja viem, že doteraz ste to napríklad ty robili a teraz zrazu, no tak to mám ťahať ten difúzer všade. Môžete, nemusíte, ale zásadne vám to zmení život. Zásadne, garantujem vám. No, a keď chcete, aby tá, že vôňa, čo nie je vôňa, ale liečivý účinok esenciálnych olejov vydržal čo najdlhšie, tak ich vždy kombinujte. Dajte citrusové esenciálne oleje s nejakým listovým. Čiže môžete dať citrón a môžete dať peppermint. Inakšie to je super kombinácia. Alebo môžete dať, že citrón, pomaranč, môžete dať levandulu do toho. Hrajte sa s tým. Naštartujte svoje také, že tykadlá, vlastne to, že intuícia, a zoberte to, po čom vám ruka siahne. Jedna bylinkárka česká hovorila na jednom festivale, že viete, najlepšie je, keď ruka vie. Zavriete oči, zoberiete ruku a viete. Dáte jednu kvapku, raz vám kvapnú dve a vy joj, ale povedala jednu, tak vám kvapli dve, potrebujete dve. Je to úplne v poriadku. Dobre? Čiže aby sme si cibrili tie naše tykadlá, tú našu intuíciu a esenciálne oleje pracujú aj s našou intuíciou. Mi to zazvonil zvonček. Musím mať zvonček, aby som veľa nerozprávala. A inakšie ja ho mám veľmi rada so sebou aj takto vedľa počítača, keď pracujem. Jasné, že aj v aute. Vždy ho nosím so sebou na dovolenky. Dám tam citronelu, dám tam lemongrass, ktoré sú prirodzené odpudzovače, alebo aj Purify, na to je inakšie výborný. No, ten by som určite nosila so sebou. To je zase zmes esenciálnych olejov, lebo dáte to sem, ale ak sa nejaké zvieratko do vás malé zahryzne, alebo aj väčšie, tak si to hneď viete natrieť priamo na ranu. Čiže rozmýšľame v rôznych intenciách a začíname kombinovať. Minule mi niekto písal, že vieš, Miriam, toho je tak veľa, že ja ako sa v tom strácam. Buďte k sebe láskaví. Postupne všetky informácie. Ja, keď som začínala s esenciálnymi olejmi, som mala jednu knihu a to bolo čo? 2008-2009. Takže jednu knihu a jedny poznámky z víkendového workshopu. Teraz máte informácie veľmi veľa. Dajte, že hashtag dotera. Dajte, že hashtag esenciálne oleje. Ale keď budete dávať tie hashtagy, tak potom si aj overte, či naozaj máte dobré a kvalitné esenciálne oleje. Ak si nie ste istí, tak mi napíšte, ťuknite do mňa. Všetky kontakty máte v popise. Takže ďakujem vám veľmi pekne. No poďme do toho. Zoberte difuzér. Ak ho nemáte, tiež mi ťuknite. Ak máte kvalitné esenciálne oleje, tak vám srdečne gratulujem a teším sa, že ste na tejto ceste. Dajte mi vedieť, ako sa pri tom cítite. Lebo viete, cít. A to je iba citrón. Ja vždy z toho odpadávam. Do difuzovania, priatelia. Dajte like. Na novo. Na novo. Všade. Krásny deň.